Vítajte diváci u Arguty Maloplodej, čiže kiwi, ľudovo povedané. Už tu mám samičku ostrihanú. A potom vám to ešte priblížim, samozrejme, a teraz ideme na samca. V princípe je ako rovnaký, tam ide o to pustiť do rastliny svetlo, tam, kde je svetlo, tam budú kvety. A peknú stenu si pripraviť a rastlina vlastne, keď ho pekne nastriháme tento rok, tak kvetné pupenie budeme mať tam na celej rastline a to chceme. Tak ideme na to. Tu máme samca. Vedľa je samica. A ako princíp je rovnaký. Tam ide o to, že ostriať rastlinu tak, aby založila na výhonoch kvety na budúci rok. Takže to princíp ten tu je. A samozrejme, ak máme pekný, dlhý, silný výhon a pár nových výhonov od zeme si môžeme nechať. Ak chceme teda vymeniť, v tomto prípade je to taký ako krík, tak my vlastne chceme staré ťažne, staré drevo vymeniť za nové. Takže pár nových výhonov si nechať. Presvetliť to, mali by ste to vidieť krásne, tu je ťažeň, hej. Najmä tomu, že tento ťažeň si necháme. A tieto výhony, ktoré prerástli ďalej, tak si zakrátime na nejakých 8 výhonov, plus minus, ako nemusí to byť presne dogma. Si zakrátime. Tu vystrelia pod týmto ďalšie očka, to vám ukážem tam, to už je. Ako vystrelí očka. A znova ďalšie letorasty vyjdú z toho, tie ostriháme, necháme si len jeden letorast. A takto si to stále zakracujeme cez celé leto, párkrát do roka sa to robí. Aby vlastne kvety boli tu, nie až niekde na konci. Takže to samé zakrátime, nech sa robia kvety. A vlastne na jar z týchto 8 pupeňov si zoberieme iba polku, hej. Takto si iba 4 necháme. Necháme si tam 4 a tam vlastne budú tie plody. Pár výhonov, presvetliť to rastlinu, si dám na tých 8. Ak by som chcel začať rastlinu pestovať vyššie, tak samozrejme ten kmienok pod tým vyčistujem do hladka, ale tu to máme skôr na taký krík, takže my ideme vlastne od spodu. Takže tak, tu by som to mal zakrátiť až tu, na ďalší rok samozrejme. Tie, čo prerastli na 8 kľúčikov, na 8 metvičiek. A tie, keby ostali nejaké krátke, tak tie nechávame. Tak, rastlinka je svetlejšia. A je to popičí prosto. Takže ešte raz si to zhrnieme. Výhony, ktoré idú z ťažňa, z toho hlavného dreva, tak plus minus na tých 8 očiek zakratíme. Oni tu vyvezú dve očka a budú pokračovať rastlina bude ďalej. A zase ostrinete to až na to očko najbližšie k rastrine, necháte len ten letorast a na dve očka. Áno, toto si vlastne takto opakujete, aby vlastne tá rastlina založila tu kvetenstvo na budúci rok. A potom na jar zase urobíte len na 4 očka ten istý letorast zastrihnete, kde vlastne bude to ovocie, hej. Potom ďalšie presvetliť tú rastlinu a za tretie výhony dole, ak to máte ako my, že tak na taký krik, tak výhony dole si nechať iba pár, ktoré vlastne nahradia staré drevo v budúcnosti. Alebo teda samozrejme, ak máte nejaké staré drevo, ktoré už chcete obnoviť, tak samozrejme tiež si necháte ten letorast a vybudujete nový. Tu vlastne vidíte samicu, že to je vlastne podobný štýl s ťažňou z tých hlavných vetví. Na 8 očiek zastrihnú tie, čo ukončili raz, ako tu na tieto. Tak tie nemusíte striať, tie necháte už tak. Nech ho stanú. A vlastne tu navidíte ešte stopky po rastlinke. Som sa ukázať, že vlastne som vybral len pár letorastov, ktoré nahradia staré drevo. Keďže to drevo už niektoré je, neviem, či sa teda uvidíte, ale asi teraz už by ste to mali vidieť, že už je také nakouslé. Takže vlastne
Mám tu na jeden z tých mladých letorastov, som si teda nechal a zapestujem si na ďalšie roky a potom vyhodím staré drevo komplet. To je jedna vec. To vlastne na tejto rastline som vám chcel ukázať práve, že keď zastrihnete, vidíte, toto bolo zlomené, tá rastlina, ako keď to vlastne to isté ako strih, takže ona vyhodí, je dokonca aj 3 vyhodí letorasty. A takto si vlastne ona pôjde ďalej a vy zase behom roka niekoľkokrát odstrihnete na to najnižšie, na ten najnižší letorast, keď už bude dlhý, hej, tak ho odstrihnete a zase dva púčiky necháte, ako tu je to dva, necháte a takto vlastne budete celý rok robiť. A na jar, ona tu už budú kvety a samozrejme by bolo hodne kvetov, takže vyhodíte napríklad na polovičku, na tie 4 očka zastrihnete na jar, aby bolo vlastne primerané na tú rastlinu, aby nebolo moc plodov. Ak sa vám videjko páčilo, samozrejme poteší ma každý odber, like, komentár k videu. Samozrejme môžete sa na neho hocičo spýtať. Som tu, odpoviem. Tak sa majte krásne a čaute.